Včera na memoriálu Dzecínska dramská sekcia Ruského kultúrno-umetnického družstva dr. Havriil Kostelník zo Skúly vyvedla predstavu pripoviedky zo skotského rodu, ktorú po textu kreatívneho centru Cekom zo Zrenjaninu režirala Nada Lender. Mali sme dobrí uslovia, dzeci boli porichtaní, hvarím, že bo robili sme maltene každý deň i to dlhší probijak, co ja obično zvykla robiť so dzecmi, ale dom, že dalo i rezultati. Ще добре то екипу дбають за то, бо що з нами вже було мали наші шістки з нами скоро, та вець нам як далі не бавíme. Po pričíslenej kerestúrskej publiky predstavu za deti do ruského kerestúra prišli patriť i školáre, ktorí učia ruský jazyk zo Šidu, Bikičdolu i Berkasova, a tiež i kolo 50 školáre osnovnej školy Bratstvo i jedinstvo zo Kocura. Ekskurziu školárov z druhých miestov, kde žijú Rusnáci, do kerestúra organizoval i realizoval Nacionálny sovit Rusnácoch. A popri včerajšej podobná bude i na štvrtok, keď kerestúrsku školu i dramský memoriál Petra Rizniča ďadi navštívia školáre zo Ďurďova i Nového Sadu. Dneška na repertoáre memoriála bavená predstava kultúrno-umetnického družstva Ivan Seňuk zo Skúly, čího členy po textu Kataríny Perelisnej vyvedli dramské dielo za deti Čarivný persceň u režii Petra Kurmana.